Zdravím všetkých, tu Lukáš Horvát z podporného týmu emailovač.sk. V tomto videonávode sa bližšie pozrieme na respondery, ich vytváranie a nastavovanie. Po prihlásení sa do aplikácie emailovača v ľavej strane klikám na respondery, kde hneď na úvodnom skríne vidím názvy zoznamov, pre ktorých mám konkrétne respondery už vytvorené. Pre vytvorenie úplne nového respondera klikám na zelené tlačidlo Vytvoriť autoresponder. Ako prvé vyplňam jeho názov, nazvime si ho ako autoresponder. Vyberieme e-mail, ktorý sa má odosielať ako responder. Zvolíme tento testovací. Ďalej si vyberám buď zoznam alebo segment pre odoslanie autorespondera. Ja si vyberiem zoznam a konkrétne Frederikov nový zoznam. Povinné položky sú meno odosielateľa, e-mail odosielateľa, e-mail pre odpoveď. Ďalšia sekcia je čas odoslania autorespondera, kde nám systém ponúka 3 možnosti. Prvá možnosť je odoslať responder po uplynutí určitého počtu dní a hodín. Druhá, odoslať v určitú hodinu po uplynutí určitého počtu dní. A tretia možnosť je odoslať autoresponder po uplynutí určitého počtu dní v deň, ktorý patrí medzi povolené. V našom konkrétnom prípade si čas odoslania zvolím ako ihneď. Nasleduje pravidlo pre autoresponder, kde systém tiež ponúka 3 možnosti. Prvá možnosť je platí pre novo registrované kontakty do zoznamu a segmentu, alebo platí pre nové aj existujúce kontakty, ktoré ešte len splnia podmienku času odoslania. A tretia možnosť pravidla pre autoresponder je, že platí pre nové kontakty aj existujúce kontakty, ktoré už podmienku času odoslania splnili alebo splnia. V našom prípade si vyberáme možnosť číslo 1. Pravidlo platí pre novoregistrované kontakty do zoznamu. Posledné nastavenie je aktivovať alebo deaktivovať autoresponder. Aktivujeme a klikáme na Vytvor autoresponder. Systém nás upozorňuje, že autoresponder bol vytvorený do zoznamu Frederikov nový zoznam, teda po kliknutí na Frederikov nový zoznam vidím, že v tomto zozname sa nám vytvoril náš autoresponder s e-mailom testovacím. Konkrétny autoresponder si viem buď kopírovať, alebo upraviť, či upraviť e-mail a následne zmazať tento autoresponder. Po kliknutí na upraviť nastavenia môžem upraviť ľubovoľné položky a kliknem uložiť a pokračovať v editácii.